Všetko v poriadku? Trošku som nervózny. Z čoho? Prvýkrát vidím také hviezdy pred sebou. Kto tam je ešte? Muži mu ho závidia. Ja mu ho nezávidím. Čo ho závidia, nevieme, pracujete so zvieratami? Áno. Ale ona jasne robí so slonmi na chobot. Chobot! My si týkame? Čo? Naozaj nie? Nie, Mišo. Čo? Úplne nech si robí, čo chce. Inkognito. V sobotu o 21.10 na Wow.